jeve a tvojo toko ta tiga atio. Skurvene o vijebane, pina vijebana. A u nas, na to čekaju, a za bešo najebani domov. Ča kolika spravi dajta minuti, krava čierna. Lebo máme doma cigáňo byte. Tvoj, špiny vyjebané, skurvené. Kurva špinavá, prašivá, vyjebaná. A príde sem a povie, že varí. A komu? Čo? Komu varíš? Ty debil vyjebaný, cigánsky skurvený. 20 minút varíš? Ča kolika spravím, dajta minúty, krava čierna. A mne povie, že varí.